zámer bol jednoznačne postaviť bytov. Má 42 bytov, kde sú dvoj- a trojizbové byty. Najmenšie majú 40 metrov a ten najväčší má 105 metrov štvorcových. Na prízemí majú tie byty všetky kopky alebo pivničky. Nachádza sa tam kotolňa a výťah, aby sa tí ľudia pohodlne dostali na každé jedno poschodie. Kvalita práce a myslím si, že aj poloha tejto bytovky ohúrila ľudí, lebo nachádza sa, dá sa povedať, v centre dediny. Spoločnosť Sela pre mňa úplne, dá sa povedať, že vynikajúca. Komunikácia či s obchodným partnerom alebo aj s riaditeľom bola úplne perfektná. Dohody platili, termíny boli tak, ak boli slúbené, boli dodržané. Dlhodobo som s nimi spolupracoval. A čo sa týka práce, je dosť rýchla pri murovaní s itongom a býva tam málo odpadu. Čo sa týka medzibytových tvárnic Cielka, majú veľmi dobrú zvukovú izolačnú schopnosť, ktorá úplne vyhovuje na takéto stavby. Aby sused nepočul suseda a z chodby takisto, keď človek príde na výťahu, aby sa ten zvuk neprenášal bytovej jednotky. Určite do budúcnosti, ak sa rozhodnem stavať nejaký projekt, pôjdem do Sely alebo do Itongu kvôli hlavne úspore materiálu a kvôli tejto zvukovej izolácii odsielky medzi bytmi. Určite som aj rád, že v mojej rodnej obci som postavil takéto dielo a že tu môže bývať 42 spokojných rodín.